13. augusta sa poslanci mestského zastupiteľstva v Holíči zišli na svojom ďalšom rokovaní. Hlavným bodom programu bol návrh všeobecne záväzného nariadenia týkajúci sa výšky príspevku v školskej jedálni. Na ostatnom zastupiteľstve, keď sa schvalovalo toto VZN, je treba na to 3 petiny, je na 16, čiže 10 rúk sa za to malo zdvihnúť, nezdvihlo sa, bolo to tak 50-50, tak sa to muselo to samotné uznesenie alebo to samotné VZN revidovať, určité veci vypustiť, áno, a dnes bolo schválené. V podstate sa jedná o prijatie vlastne nových pravidel poskytovania stravovania v školskej jedálni. Menili sa finančné pásme, ktoré vydáva Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Tieto pásma sa zvyšovali, nakoľko teda došlo aj medziročne k zdraženiu potravín. A samozrejme menila sa aj výška režijných nákladov. My sme do súčasnosti vybrali režijné náklady, to je také novú, my sme vybrali režijné náklady za jedno jedlo. V súčasnosti sa budú vyberať režijné náklady tzv. Paušálne, to znamená mesačne. Za prijatie všeobecne záväzného nariadenia o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov a podmienkách jeho úhrady v školskej jedálni zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Holíč hlasovalo 10 poslancov. 5 sa hlasovania zdržali. My sme ešte na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve mali schváliť dodatok tomuto VZN-ku, ktoré sme nakoniec neschválili. Poslancom sa nepozdávali niektoré technické veci, ktoré sme následne z tohto VZN-ka odstránili. Ja osobne som bol za aj predchádzajúci dodatok, nič menej teraz, pokiaľ sa tá zmena urobila, som ju takisto schválil a bol som za, a však nie som úplne totožný s tým práve z pohľadu toho, že sme tie kompetencie presunuli nie na mesto, alebo nie, ale z mesta sme to presunuli na samotné školské zariadenie, školskú jedáleň. To znamená, že možno tie nie úplne atraktívne veci, ako je zriadovanie nejakého depozitu pre ten prípad, kedy tí odberatelia stravy nesplnia tie podmienky, ktoré určil zákon, tak toto sme presunuli práve na školy. Ja som ešte na predchádzajúcom zastupiteľstve hovoril, že po pol roku fungovania toho tých obedov zadarmo, povedzme, by mali riaditelia pekne to zhodnotiť, dať nám správu, podať správu o tom, ako to je, ako to funguje, či by sa to nedalo vylepšiť, a my sme ochotní s nimi spolupracovať a vylepšiť to, keď to bude na prospech veci. Schválilo sa to tak, ako to prepracovali, navrhli, VZN-ko prešlo, takže ja verím, že to riaditelia ešte potom svojimi návrhmi utrasú časom. Schválenie návrhu všeobecne záväzného nariadenia v praxi znamená, že od 1. septembra budú stravníci holíckych základných škôl uhrádzať v školskej jedálni režijné náklady vo výške 3 eurá mesačne. V prípade materskej školy to bude 6 eur mesačne. 13. augusta sa poslanci mestského zastupiteľstva v Holíči zišli na svojom ďalšom rokovaní. Hlavným bodom programu bol návrh všeobecne záväzného nariadenia týkajúci sa výšky príspevku v školskej jedálni. Na ostatnom zastupiteľstve, keď sa schvalovalo toto VZN, je treba na to 3 petiny, je na 16, čiže 10 rúk sa za to malo zdvihnúť, nezdvihlo sa, bolo to tak 50-50, tak sa to muselo to samotné uznesenie alebo to samotné VZN revidovať, určité veci vypustiť, áno, a dnes bolo schválené. V podstate sa jedná o prijatie vlastne nových pravidel poskytovania stravovania v školskej jedálni. Menili sa finančné pásme, ktoré vydáva Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Tieto pásma sa zvyšovali, nakoľko teda došlo aj medziročne k zdraženiu potravín. A samozrejme menila sa aj výška režijných nákladov. My sme do súčasnosti vybrali režijné náklady, to je také novú, my sme vybrali režijné náklady za jedno jedlo. V súčasnosti sa budú vyberať režijné náklady tzv. Paušálne, to znamená mesačne. Za prijatie všeobecne záväzného nariadenia o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov a podmienkách jeho úhrady v školskej jedálni zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Holíč hlasovalo 10 poslancov. 5 sa hlasovania zdržali. My sme ešte na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve celú túto záležitosť v tej rovine, že je tu snaha štátu vštepovať tej najmladšej generácii to zdravé stravovanie. Proste, aby sme neostali len na tom rýchlom občerstvení, na tých fast foodoch. Áno, a je to aj potom do budúcnosti určitá taká prevencia,
vo vzťahu čerpania štátneho rozpočtu na zdravotníctvo, sociálne služby a tak ďalej, dá tam 3 bodky, áno. Takže toto takto vnímam, aj keď to nie je ten zákon o tých obedoch zadarmo dokonalý, ale som presvedčený, že svoje rácio to má a je to beh na dlhšiu trať a že toto nejaké ovocie, ktoré by to malo priniesť, tak to v budúcnosti určite prinesie, pokiaľ ten zákon ostane v platnosti. Zastupiteľstvo v rámci rokovania zobralo tiež na vedomie uskutočnenie tretej zmeny rozpočtu mesta roku 2019. Do bežných príjmov boli okrem iného doplnené dotácie, ktoré mesto Holíč získalo z Fondu na podporu umenia v súhrnej výške 4000 eur. Budú použité na nákup kníh, nových regálov a výpočtovej techniky do mestskej knižnice. V rámci kapitálových výdavkov samospráva investuje 2180 eur na nákup dochádzkového systému na evidenciu stravníkov v školskej jedálni.